OK, čaute, ja som Filip, pozvem sa vítam vás z nového videa Buď pesnička. A toto je to súbor jeden video k tomu unboxingu z Farming Simulator 2015, takže takto to tu asi vyberá kariéra hravých hráčov. Nebudem sa zdržovať, aj ideme na kariéru. To bude úplne v rýchlosti video, kde vám ukážem, aké to tam je, grafiku a všetko. Takže užívajte si video, ja to strihnem a ostrihnem to, keď sa to načíta, lebo to sa dosť dlho načítava, lebo nemám to načítané a ideme. Teraz po chvíľu počkám, lebo to bude lagať a mne to bude lagať vtedy, keď natáčam. Takže z začiatku je asi takýto kombajn, majaky si tu dali vylepšiť, tak to sa svieti, čo sa mi dosť páči. Má to akorát najlepšie, najviac sa mi páči sa špíňa traktore, tu si dáme pracovníčka, aj tu, akorát pršalo, takže ich mám trošku umyté. A je tu pridaná drevárska technika a nové značky, včetne Ponce a tak, viac neviem. A Ponce je hlavne títo drevárske, takže to dosť good. Tak, a čo sa mi páči, no, tak stredne, že všetky veci tu dosť flekujú, tak, dosť to flekuje, a robí to aj kolaje, to prejdem na rovu, tak to a môžete si všimnúť, že takto tu prejdem trošku, tu pletnem a takto to spraví koleje. Má to dosť výbornú grafiku a upravenie mapy, čo je dosť úplne mega veľká, tým už je dosť. To už mám už rozhraté, že si to tu odporíme. Ja som odpor záležil, ok. Toto je to drevárske, tu mám traktor a dosť dobrý je ešte tento obchod. Tak. A ak ste si toto mohli všimnúť, sú motorové píly, takže keď stlačím jednotku, tu mám motorovú pílu. A takto sa to dá vezať, ale teraz mi to moc nejde. OK, takže toto bolo asi nejaké informačné video z Farming Simulator 15, čo to je nové, čo je v 13 a je v 15, takže nezabudnite dať like, odber a tešiť sa videa. Čau!